Fešta. Už ste čuli o východňarským krakenovi, co? Dávajte trošku pozor, čo, čo... Ferry, nazdar! Tak co? Vyhry! Jaký ze život? Chceš zmieriť? Vy máte ešte stále dovolený pohyb po republike? Jako kto mi, originál, že psovodi? Nie, východňari. Čo si prišiel nakúpiť sladké pre tých svojich 40 za stranou soplavých, čo? Ináč vzadu máme akciu na fure. Akciu na fure. Čo tu, ty si tu tak vyznáš? Co ty tu robíš dokladača tovaru, hej? Dovol, ja som tu z Ostrahy, hej? Z Ostrahy. No a ak si ma prišiel nahovárať na to, aby som zachránil s tebou šéfka, tak už som to počul v rádiu, tam je východ. Chápem. Ty mne nemusíš vykladať, že je východ, hej? Ale ja akurát to, že som bol za Šaním a on originál na vlastné oči videl, jak šéfka u našej. Čo? To je debil! To je debil! On videl, ako u našej šéfka a nič neurobil? Zobral aspoň identiky-tiky-tiky páchateľov, čo? Aj nejaké stopy z miesta činu, čo? Ja som mu ulicu dalej našol. Čo? Šéfku, zub, Marošku. Kúchaj tu, zlatý, originál. Šéfko! Oni ho mučili! Oni ho zabili! Urobili ste v mestečku záťah? Feri, však my nemáme... toto je... pravomoci, nie? Aha, aha, aha. No ale... Vidím, že ťa to riadne zaujalo, toto. Mňa? Vôbec, vôbec. Obrovský, čo tu zasa stojíte ako taký cicimbrus? Treba vyložiť 3 palety zavaraného ciceru. A pri výkupe fliaž je stále fronta, tak makame. Miki, máš tu služobnú zbraň. Drž ma! Feri, Feri! Za vraždu je 15 roky. A bez tebe, Marouška, nevypatráme. Miki Hric. Práve si zachránil 2 ľudské životy. A vy, šéfe, sedli ste si paletu a sedli ste si cícer. Poďme, práve si, že vieš, kde je východ. Čo tu, Feri, zimno je vonku. Šia ovle, zimno si budze.